raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, sú tam. Aj vám robia vrásky, vrásky. My vám poradíme, ako sa ich zbaviť. Vítajte už po druhýkrát na klinike plastickej chirurgie a korektívnej dermatológie. Sandra Novotná, pani doktorka, dobré ránko. Dobré ráno. Existuje veľa metód, ako sa zbaviť vrások, tak si povedzme, čo je také, čo už beží niekoľko rokov a čo sú novinky? Hej, takže niekoľko rokov bežia naše štandardné, dobre, dlho používané a vyskúšané metódy, ako je aplikácia botulotoxínu a kyseliny hyaluronovej. Ale samozrejme, že ani tieto veci nestoja, nestagnujú, stále chodíme na školenia, vzdelávame sa. Teraz sme absolvovali veľký medzinárodný meeting v aplikácii botulotoxínu, kde sa naozaj stretli svetoví experti na túto problematiku. A to, čo je také úplne nové, je to, že sa stále znižujú dávky, čo je strašne dobrá správa. No, čo sa týka botulotoxínu, mnohí predsa len majú strach, pretože je to jed. Môže to mať aj nejaké vedľajšie účinky? Máme sa ho obávať? Nie, pícháme naozaj minimálne dávky. Napríklad v neurológii sa píchajú dávky tisíckrát vyššie. I keď nedá mi nespomenúť, napríklad teraz bolo v Paríži na kongrese spomínané, že kolega v Amerike, kolega plastický chirurg alebo dermatológ proste si aplikoval sám sebe botulotoxín, ktorý si kúpil na internete z Číny, to je teraz veľmi moderné, hej, že prichádzajú materiály, ktoré vyzerajú úplne rovnako ako tie, ktoré kupujete od klasického z obchodných spoločností. No a skončil vlastne na riadenom dýchaní týždeň na jízke, pretože to nerozdýchal, hej, došlo tam k poškodeniu, takže naozaj tam treba aj varovať trochu ľudí, že proste naozaj sa rozmohol obchod s fejkami. Takže nepichajte si čínsky botulotoxín sami niekde z internetu. A okrem botoxu, čo ešte funguje na tie vrásky? Vždy treba zhodnotiť stav toho človeka, pretože nič nie je špeciálna metóda, najlepšia pre všetkých. To znamená, keď pracovisko disponuje všetkými možnými možnosťami. To znamená, že začneme, dajme tomu, laserovým peelingom. Ak tam nejaké tie vrásky sú, môžeme ich jemne zbrúsiť. Potom človek príde, vyplníme kyselinou hyaluronovou, napríklad niektoré sú fyzikálne stabilizované, obsahujú veľmi málo tých chemických látok. Toto je napríklad materiál, ktorý používa Sharon Stone. Teraz bola veľká kampaň, kde Sharon Stone vlastne svoju krásu pripisovala produktom kyseliny hyaluronovej a aplikácii do povrchovej vrstvy kože. Sandra, ďakujem veľmi pekne a teším sa na náš tretí vstup. Dúfam, že aj televízni diváci, pretože ideme na liposukciu špeciálnu, vraj liposukciu vodou. Tak zostaňte s nami, dobré ráno. Dobré ráno.